Tento program vám na obrazovku priniesla firma Netronix, váš partner v oblasti informačných technológií, Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla a mesto Žarnovica. Vedúca, klinika záhodca, nech sa páči. Iba opakovala to, čo povedala pani, akože hlavná kontrolórka. Ja akože milé rada zodpoviem všetky otázky, kto proste k tomu materiálu kto bude mať. Chcela by som len povedať, že v materiáli nebola priložená správa auditora, ale potom ste si ju dneska našli vlastne na stole, lebo z technických príčin prišla iba včera. Ja by som sa možno ešte raz vrátila k tomu usporiadaniu toho rozpočtového hospodárenia, aby to bolo zrozumiteľné. Vykázaný výsledok rozpočtu bol 371 357 eur aj 22 centov. To je vlastne ten výsledok v tej 16-stranovej tabulke na samom konci. Podľa zákona 583 o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy prebytok rozpočtu mesta neprepadá a je zdrojom tvorby rezervného fondu, poprípade ďalších fondov. O použití prebytku rozpočtu rozhoduje mestské zastupiteľstvo po prerokovávaní záverečného účtu. To znamená, rozdiel medzi bežnými a kapitálovými príjmami a bežnými a kapitálovými výdavkami je 179 033 eur aj 52 centov. Z tohto prebytku vylúčime účelovo určené prostriedky. To boli tie prostriedky, ktoré boli na fond oprav, tých 19 440 eur, plus ešte ďalšie účelové prostriedky, ktoré boli vo výške nejakých 979 eur aj 49 centov. Toto boli prostriedky, ktoré použijeme v tomto roku. Bolo to na dopravné pre základnú školu, ktoré neboli vyčerpané vo vlaňajšom roku a plus finančné prostriedky na nevyčerpané na rodinné prídavky. Tie, keď z toho vylúčime, tak dostaneme spolu prebytok 158 079 aj 75 centov. Z týchto prostriedkov minimálne 10% musíme tvoriť rezervný fond. Návrh na tvorbu tohto rezervného fondu je 16 000 eur. Čiže zostatok finančných prostriedkov 350 403,45 eur sa teda rozdeli do rezervného fondu, alebo je návrh na rozdelenie do rezervného fondu vo výške 16 000 eur a do fondu finančných prostriedkov minulých rokov vo výške 334 403,45 eur. Toto by vlastne bolo rozdelenie toho zostatku tých finančných prostriedkov. To by bolo k tomu všetko. Ďakujem pekne, tak teraz to bolo zhrnuté. Áno. Nech sa páči. Sme pri schválení záverečného účtu. Otváram k tomuto bodu rozpravu. Záverečné príslušné komisie. Tiež to bolo prerokované. Samostatne tento bod. Pokiaľ chcete vystúpiť v rozprave, nech sa páči. Nechcete. Nikto nemá žiaden dotaz, pripomienku. Pokiaľ nie, ja by som ukončil teda rozpravu s tým, že by som predložil návrh na uznesenie, tak ako to máte v materiáloch, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje záverečný účet mesta Žarnovica za rok 2016 podľa prílohy, kde to máte v prílohe. Teda. A poprosím vás, môžeme teda hlasovať o tomto uznesení. Končím rozpravu. Hlasujeme, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje záverečný účet mesta Žarnovica za rok 2016 podľa prílohy. Poprosím vás, hlasujeme. Všetci, nikto sa nezrieme, nikto nie je proti. Druhé uznesenie
ktoré odporúčila v takom znení prijať aj Mestská rada na svojom rokovaní, kde Mestské zastupiteľstvo schváľuje úsporné rozpočtové hospodárenie mesta Žarnovica a prerozdelenie zostatku finančných prostriedkov za rok nasledovne, tak ako máte uvedené v texte a predchôdzo zhrnula aj pani vedúca. Hlasujeme o návrhu tohto uznesenia, hlasujeme, ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Máme schválené prerozdelenie rozpočtového hospodárenia s tým, že prejdeme k tretiemu uzneseniu, kde Mestské zastupiteľstvo na záver schváluje celoročné hospodárenie mesta Žarnovica bez výhrad. Poprosím vás, hlasujeme o tomto uznesení. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Poprosím vás, posledné uznesenie k tomuto, kde Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie správu nezávislého auditora zoverenej účtovnej uzávierky a hospodárenia mesta Žarnovica za rok 2016. Mali ste ju k dispozícii, beriete to na vedomie, takže poprosím vás o návrh na uznesenie. Hlasujeme, ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Takže poprosím vás, máme schválené tieto jednotlivé uznesenia, tak ako ste mali predložené a schválené v materiáloch. Týmto by sme vlastne ukončili bod číslo 12. Ešte. My sme jej už bezprachválili uznesenie záverečné stanovisko. 14. Prejdeme k záverečnému, teda k bodu 14, záverečnému účtu, zmenu rozpočtu. Je to zmena rozpočtu, keďže schválili záverečný účet, nakladanie, prerozdelenie, tak poprosím vás, prejdeme k bodu číslo 13 a je to zmena rozpočtu. Je to vlastne navedenie čas peňazí, ktoré boli schválené v predchádzajúcom bode do rozpočtu, tak aby sme ich reálne naviedli tento rok pre vypravené výdavky, ktoré sú v tomto rozpočtu opatrení. Tento materiál taktiež predkladá pani vedúca, pani inžinierka Záhorcová. Nech sa páči, pani vedúca, máte slovo. Dneska ste si na stoloch našli nové rozpočtové opatrenie, ktoré bolo opravené o 2000 eur oproti tomu materiálu, ktorý ste dostali. Týmto rozpočtovým opatrením sa navrhuje upraviť schválený rozpočet na rok 2017 o finančné prostriedky, ktoré sa v záverečnom účte mesta Žarnovica za rok 2016 usporiadali do Fondu finančných prostriedkov minulých rokov, a to vo výške 206 300 eur. Navrhujú sa použiť na nasledovné finančné investičné akcie. Dokončenie fasády budovy v Mestskom športovom areáli, ktoré je kolkáreň, a to v čiastke 2552 eur. Rozšírenie miestnej komunikácie pri bytovom dome na ulici Fráňa Kráľa číslo 874 v čiastke 39 000 eur. Realizáciu chodníka k firmám na ulici Partizánskej, a to v čiastke 125 000 eur. Na dofinancovanie projektovej dokumentácie na materskú škôlku na ulici Sládkovičovej v čiastke 1000 eur. Na vypracovanie projektovej dokumentácie na výstavbu bytov nižšieho štandardu na ulici Tehelnej, a to vo výške 12 000 eur. Na projektovú dokumentáciu a dispozičné využitie objektu Horného kaštieľa vo výške 17 490 eur a na dofinancovanie nevyhnutných zabezpečovacích úprav, a to montáž bleskozvodu vo výške 7 260 eur a na projektovú dokumentáciu na parkovisko pri bytovom dome 883, a to v čiastke 2000 eur. Taktiež sa navrhuje presunúť rozpočet na príspevky športovým združeniam o 800 eur, a to z podprogramu Podporná činnosť. To je asi všetko. Dobre. Kolegyne, kolegovia, k tomuto návrhu na zmenu rozpočtu a rozpočtovom opatrení otváram rozpravu. Nech sa páči, za vecné príslušné komisie chcete vyjadriť sa? Uvedené
uvedený materiál sme mali vo finančnej komisii a odporúčame ho schváliť, tak ako je predložené. No, ďakujem pekne, sme v rozpráve, nech sa páči k tomuto rozpočtovému plánu, ktorý máte dotaz, pripomienku. Ja sa len pripomenul, že ten materiál bol vlastne doplnený o tých 2000 eur na prípravu tej projektovej dokumentácie pri bytovom dome. Viete, že sa jedná o bytový dom, ktorý jednoducho je umiestnený, že sú veľmi obmedzené v tomto priestore možnosti na statickú dopravu, to znamená odstavné plochy, parkovacie miesta, ktoré sme vybudovali úplne s iným účelom pre, ja neviem, návštevu pohrebiska a podobne, dnes začína fungovať ako štandardné parkovisko, čo teda musíme nejakým spôsobom zmeniť. To znamená, že to je jasný signál, že je tam nedostatok takýchto plôch. Druhá vec je tá, že koľko skutočne z tých ľudí, ktorí tam bývajú oprávnene, tam parkujú, a či tam vôbec oprávnení aj bývajú, či sú vôbec tu prihlásení, pretože možno, že príde deň D, keď budeme musieť riešiť aj otázku rezidenčného parkovania a podobne. A toto sa jednoducho asi bude blížiť, aj keď ja som stále bol nie tohto zástanca, ale bohužiaľ tento systém sa začína veľmi intenzívne zneužívať. Je množstvo vlastníkov firemných aut, ktoré tam parkujú, ktoré nemajú nič spoločné s charakterom takéhoto parkovania, preto musíme to riešiť, ale pokiaľ pripravíme možno nejaký úsobnejší model, tak využijeme pre tú statickú dopravu všetky možné priestory, ktoré máme. Samozrejme zase, aby to nebolo na úkor, ja neviem, zelenia alebo celkové takého nezdravého vývoja zastávania v tom intraviláne, tak aby sa tam dalo aj žiť, nielen parkovať. Takže toto je tam doplnené. Máte niekto nejaký dotaz, pripomienku? Pokiaľ nie. Nech sa páči, pán poslanec Štefanša. Ďakujem za slovo. Ja by som sa chcel opýtať v tej rekonštrukcii Horného kaštieľa to dispozičné využitie objektu. To by nám malo čo vlastne akože v nejakom vyjadrení alebo povedať, alebo čo bližšie priblížiť? Tak treba povedať, že musíme tam vypracovať dokumentáciu. Je to ako dosť ťažké sústo ten kaštieľ, pretože my skutočne sme mali projektovú dokumentáciu na sanovanie havarijného stavu, potom sme mali vykonávaciu, ako sanovať ten havarijný stav, že nemôžeme čokoľvek prskú ropy, niečo. Teraz budeme musieť mať samostatne projektovú dokumentáciu na celé dispozičné vyriešenie toho priestoru, to znamená, že pre komplet stavebné povolenie musíme robiť verejné obstarávanie na veľmi náročné projektové spracovanie celej tejto opravy, rekonštrukcii. Áno, kompletného interiéru, exteriéru, a treba povedať, že toto sú všetko kritériá a podmienky, ktoré si dáva pamiatkový úrad, pretože tam spadáme do toho nešťastného režimu správneho konania, kde oni už s tým ukrojeným razetkom musia byť rešpektovaní, a to chcem povedať, že tieto projektové dokumentácie sú skutočne finančne veľmi náročné. Tie prvé podmienky, ktoré sa sme tak ako mapovali trh, tak to bolo na prevrátenie očí, že skutočne dáte za hromadu papierov, a dnes oni to už považujú za samozrejme za takýto projekt 30-40 tisíc eur. Takže toto bude ono, čo nás tam bude čakať, čo mňa veľmi nepríjemne prekvapilo, zaskočilo. Dúfam, že vysúťažíme firmu od tých predstav, o ktorých som sa ja niekedy hovoril, že možno by sa nám to podarilo do tých 20 tisíc dotiahnuť. Aj takýto náročný projekt, aj so všetkými nejakými kritériami, podmienkami, ktoré si tam stanovuje pre takúto projektovú dokumentáciu pamiatkovú. Dúfam, že sa tam dostane. Fakt. Ideme robiť teraz obstarávanie. Tak. Takže dúfam, že to bude celé na komplet. A ešte potom zohnať tú hromadu peňazí na tú rekonštrukciu, bez tých papierov. Dobre, ale toto by už malo byť vlastne projekty, ktoré by už mali zastrešiť všetku tú obnovu. Už by tam nemalo dôjsť nejakým ďalším následným, alebo tak. Pokiaľ sa niečo nevyskytne, samozrejme nejaké
ale... Áno, jedna odborne spôsobila osoba nám toto ponúkla aj s takým projektom vykonávacím, teda tento a ešte aj taký detailný. A je taká prvá suma, za ktorú by nám to bola ochotná spraviť, bola 80 tisíc. Daj teda velice sa rokovať, tak ja som ho prijal a ešte šťastie, že som nebol odkazaný na nejakú pomoc lekársku, lebo to bola suma, ktorá ma skoro vyvrátila v stoličke. Takže tak toto asi dneska vyzerá. Takže dúfam, že sa tam zmestíme do všetkého a nikto už nebude nám jednoducho hovoriť, že čo ešte k tomu si máte dať vypracovať, lebo je tých, by som povedal, toho duševného vlastníctva už máme toľko, že reštauračný výskum, archeologický výskum, no potom ešte čo, archeologický je tam spravený, ja už neviem, aký tam ešte možnosť, to sú všetko štosy papierov, ktoré musíme zaplatiť, bez toho nám ďalšie razítko nedá ten správny orgán. Dúfam, že toto bude posledné, čo by nás mohlo tam nejako zabrzdiť. Takže, pán poslanec, je to na mieste otázka, lebo ja som sa toto presne pýtal správny orgán, že koľko ešte veci nám dajú vyrobiť, aby nám konečne dali povolenie. Áno, toto môžete, už máte všetko, aby ste robili a zúžite ešte peniaze. Že aby sme neminuli tie peniaze, čo máme nachystané a máme predstavu asi, koľko nás to bude zle na tie papiere, čo máme ešte. Nech sa páči. Potom by som sa chcel opýtať k položke vlastne realizácia chodníka k firmám na ulici Partizánskej. Táto čiastka je navýšená viac ako teda dvojnásobne alebo tak. V predchádzajúcom období, pokiaľ si správne pamätám, bolo tam uvažované s nejakou čiastkou okolo 150 tisíc, s tým, že sa tam mali podieľať vlastne tie firmy, ktorým mal smerovať alebo bude smerovať tento chodník. Takže to by som sa chcel opýtať, či teda to je nejaká ich podpora, alebo spoluúčasť, to už padlo a teraz došlo, alebo sa predpokladá zase ďalšie navýšenie, ale dosť výrazné navýšenie. Nepočíta sa žiadne navýšenie, my sme vždy mali sumu takú, ktorá by mala postačovať na spolufinancovanie a spolupodielanie sa týchto firiem, ale ako keď sa predávali tieto nehnuteľnosti, nikdy sa to tak faktívne nezaviazalo, aj voči tým firmám, že jednoducho to, čo sa deklarovalo ústne, hej, a tie krásne reči, že jednoducho to niekedy aj bude naplnené. A bohužiaľ, dnes tie firmy existujú, fungujú, majú tam množstvo zamestnancov. Dokonca by som povedal, že niektoré z tých firiem využívajú majetok mesta na čiastočné parkovanie a podobne, pretože tento majetok bol zameraný. Hlavne na tej pravej strane smerom na Horné Hamre, po pravej strane dokonca sú umiestnené aj stavby ako čistička odpadových vôd na majetku mesta. Boli tam vyznačené, zaznačené tieto geodetické body, naraz zmizli, pretože skutočne potom sa budeme musieť baviť aj takýmto spôsobom s tými, kto to užíva, pretože je to majetok mesta. Pokiaľ ja som chcel len z minulosti stále tie omielané gentlemanské dohody ohľadne športového areálu s firmami, aby boli naplnené, znovu som písal najdôležitejšej osobe, majiteľovi tohto holdingu. Znovu som písal, že sme vo fáze pred zazmluvnením tejto investície a už teda naposledy, že sa obraciam naň, aby sme sa vrátili k tomu, pretože manažmenty tých firiem, ktoré sú patria do tohto holdingu, oni nevedia nám dať záväzné stanovisko k tomu, v akej miere budú spolufinancovať túto investíciu, ktorej sa zaviazali. Takže, a či vôbec budú. Viete, lebo taký argument, keď niekto použije, že áno, ale zoberte si, koľko tu dáva, ja neviem, holding chleba, hej, koľkým ľuďom a koľkým rodinám. Viete, také argumenty, to ako musíte najprv
prehltnúť a potom tak nejak pripraviť si nejakú reakciu, aby to nedopadlo blamážou, v kľude nechať to vychladnúť, lebo nemyslím si, že tie firmy, keby tu nemali dobré podmienky vytvorené na to, aby mohli dosahovať zisky, tak by to naďalej neinvestovali. A to, že je to umiestnené v tomto regióne a to, že vlastne títo ľudia cez zastupiteľstvo predchádzajúce im nejaký majetok a vytvorili podmienky a niečo oni deklarovali, dodnes nie je naplnené, to si myslím, že je taký dosť zaujímavý výraz toho, s čím sa vlastne prišli, hej, alebo výsledok. No jednoducho, aby tie firmy existovali, profitovali, aby vytvárali zisk, ale nikdy nepovedal, že to bude na úkor týchto ľudí, pretože takto mi to vychádza. Keď si zoberieme, že niekde necelých 40% ľudí tam pracuje v stranom pobytovom meste Žarnovica, hej, to znamená, že pre koho sa vlastne vyšlo v ústredie? Pre 60 ľudí, cez 60% cez spolných. Vidíte, koľko sem dochádza a vidíte dokonca aj cudzie značky, cudzích štátnych príslušníkov, ktorí tam sú zamestnávaní. Oni povedia, že my nezoženieme nikoho v Žarnovici. Nikto nechce robiť v Žarnovici. Tak potom neviem, prečo tí Žarnovičania odchádzajú do Nemecka, lebo toľko tu nedokážu zarobiť. Hej, takže ja som tiež tieto argumenty použil, že ľudí je tu dosť a dokonca si myslím, že aj šikovných, len ich treba zaplatiť. Hej. Tak preto nemôžem súhlasiť s argumentami, prečo stále sme sa nedohodli, ako sa bude spolufinancovať táto investícia. Preto ja som sa rozhodol, že toto je naša povinnosť a naša kompetencia budovať chodníky, aj keď len pre 30% našich obyvateľov, lebo tam dochádza a musia byť tí ľudia bezpeční, lebo keď tam idete večer, tak tí ľudia chodia nedôstojne. Osvetlené ako vianočné stromčeky, až to nedochádza majiteľovi koncernu a ich nejakým konateľom a členom predstavenstva, tak nech sa idú pozrieť, ako tí ľudia chodia osvetlení nedôstojne, ako vianočné stromčeky, blikačky na každej strane a to sú tí ľudia, ktorí budujú prosperitu a vytvárajú zisky tejto firmy. A preto hovorím, že aj za tú cenu to spravíme z týchto peňazí, ale nikto nečaká z mojej strany, neviem, ako z vašej, ako sa rozhodnete pri hlasovaní, akékoľvek ústretové kroky ďalej. Myslím si, že my si svoju povinnosť splníme ako samospráva, lebo samospráva má budovať chodníky. Nemáme žiaden zmluvný záväzok, vymožiteľný z minulých nejakých gentlemanských dohôd, takže toto my zrealizujeme a dúfam, že keď vám predložím nejakú zmenu daňových tarif do budúcna, tak dúfam, že to aj zohľadníte, že títo ľudia sa musia vyskladať a nemajú to ako dostať ďalej. Nemajú to ako dostať, pretože ten profit má úplne niekto iný. To sú obce, ktoré poberajú daň z príjmov fyzických osôb, ktoré tu sú vyprodukované v týchto firmách, to sú zisky, ktoré sú možno zdaňované niekde v zahraničí a týchto 6000 ľudí to musí znášať. A ja spravím všetko preto, aby som obhajoval záujmy a mali by sme všetci my obhajovať záujmy 6000 ľudí. Nie parciálnych skupín, nie nejakých firiem, ktoré majú nejakú predstavu, že tu sa im dobre bude podnikať, lebo ja v prvom rade chcem, aby sa tu dobre podnikalo, ale aby sa tu aj dobre dalo žiť. Inak to nemá zmysel, aby tu sa vytvorili za výhodných podmienok pracovné miesta pre cudzích štátnych príslušníkov. No to ako, myslím si, tak preto ja hovorím, že táto cena bola pôvodne vždy na rozpočtu a takto, pani vedúca inžinierka Staňová, viete, aký tam bol rozpočet, takže my vlastne ideme teraz celou sumou, až tieto firmy na to nezareagujú. Na poslednú, a som to aj napísal, že naposledy sa obraciam ako primátor mesta Žarnovica na majiteľa holdingu s touto požiadavkou. Keď nie, tak to zrealizujeme z peňazí týchto ľudí, ale budem dôsledne obhajovať, že tu už Klondike skončí. Takže treba si to uvedomiť aj na druhej strane. Hej. Dobre, a čo sa týka tej vysúťaženej ceny v predchádzajúcom alebo v minulom roku? Tá vysúťažená cena, totižto
bola zrušená táto súťaž vzhľadom na to, že sa uchádza o túto súťaž majiteľ firmy, dneska to bolo tiež predmetom jednej žiadosti, kde v živote nemal referencie z takejto stavby, ktorá je inžinierská, ktorá je dopravná, ktorá je infraštruktúrálna, tak jednoducho sme museli zrušiť tú súťaž, pretože prvý takýto skončil na prvom mieste, takýto dobrodruh skončil na druhom mieste a ja v živote nepodpíšem zmluvu s takou firmou, ktorá nikdy nestávala oporné múry s prefabrikátmi do 5-metrovej výšky so zaťažením a v takto frekventovanej ceste, pretože keby sa to otrhlo a niekoho tam zabije, tak mňa tu niekto bude brať na zodpovednosť. Takže ja som to zrušil túto súťaž, jednoducho, že nepodpíšem a vyhlásili sme novú súťaž. S žiadnym takýmto dodávateľom, ktorý si myslí, že keď v živote položil x metrov dlažby a dneska máme ten istý problém, pretože znovu je tam úspešný uchádzač taký a rokujeme s firmou, ktorá nám robí verejné obstarávanie, že jednoducho nepodpíšeme takúto zmluvu, lebo je tam znovu vysúťažená cena, kde sa dajú robiť akurát záhradné chodníky a záhradné nejaké stavby a spevnené plochy pod altánkami, ale nie 5 metrov so statickým posúdením statika, ukladanie odkopov, zafixovanie odkopov za plnej premávky, regulácie tej premávky, kde je schválená záťaž pre 40-tonové vozidla. Toto si neviem dosť dobre predstaviť. Hej? Takže bohužiaľ, tá súťaž nám takto dopadla. Toto je zákon o verejnom obstarávaní v praxi. Hej? Takže reálna cena a reálne rozpočty tie firmy, ktoré robia, budujú inžinierské stavby, oni, tie firmy, sa pohybujú niekde, teraz pri tých vysúťažených, v druhej polovici tých zákazok, a to sú firmy, ktoré majú množstvo skúseností a množstvo referencií, ale tento povie, že on nechce byť diskriminovaný, on sa zúčastní tej súťaži a je to vybavené. A zabije tam takú cenu, že za to sa fakt nedá postaviť možno nič seriózne. To je bohužiaľ. Dobre, takže je tam teraz celá rozpočtová suma, uvidíme, ako sa vysúťaží, ako bude prebehne vyhodnotenie tejto súťaže, uvidíme, ako sa postavia k tomu firmy, ktoré som oslovil písomne a podľa toho sa bude čerpať nevyhnutná čiastka. Ja budem veľmi rád, keby z tejto rozpočtovanej sumy sme tam použili možno 1/4, čo sa volá, keby deklarovalo, že by sme mohli použiť. A ešte mám, ak môžem, výstavba bytovnejšieho štandardu, možno o tom vedia členovia komisie výstavby a životného prostredia, možno komisie financií, ale tí ostatní asi nie, čiže o čo konkrétnejšie sa jedná, alebo čo by to malo nejakým spôsobom vypadať. Dobre, nech sa páči, chcete sa k tomu vyjadriť? Ja to chcem povedať, že táto stavba už v podstate bola schvaľovaná asi na budúci rok v rozpočte. Na konci roku však v decembri sme to schvaľovali, čiže až do roku, neviem, 2018 alebo 2019 je táto stavba, takže už tedy sa o tom hovorilo. Mohlo sa hovoriť, ale buď som tu nebol, ale som to prepočul, ale ide o to, že vlastne ak môžete bližšie nejakým spôsobom popísať, že čo konkrétnejšie alebo tak, o koľko bytových jednotiek alebo... Na našom pozemku, to je nad posledným rodinným domom pána Šarkéziho, plochu, kde sa predpokladala výstavba 32 nájomných bytov nižšieho štandardu. Už mesto v 2008 malo vydané územné rozhodnutie, to prepadlo. Nešli sme do toho, teraz má výsť výzva. Čiže pán projektant nám spracoval štúdiu, najprv bola na 32 bytov, ako bolo pôvodne, teraz sme ju zmenili na 16 bytových jednotiek. Čiže malo by to byť aj s komunikáciou, s čističkou odpadových vôd, mali by tam byť také drevárničky, ktoré by mali mať pri vchodoch, aby nám nerobili neporiadok okolo. A chcelo by sa poriešiť bývanie tých ľudí, ktorí bývajú na spodu, pod cestou v tých chatrčiach. No, takže je zriadená komisia, ktorá v podstate schvaľovala túto štúdiu, len zatiaľ to ostalo v tej pozícii štúdie, lebo nevieme, aké podmienky bude obsahovať tá výzva. Čiže až keď výzva vyjde, tak potom zadáme projektovú dokumentáciu projektantovi. Ale takýto je zámer, že by sa poriešilo aspoň 16
rodín, ktorí by sa presťahovali do týchto nájomných bytov a tie drevené stavby, bunky alebo čo to oni majú, obydlia, tie by sa potom zlikvidovali, keď by sa presťahovali do tých bytov, aby sa aj tam trošku skultúrnilo to ich životné prostredie. Takto. Táto geneza je trošku lepšia. V minulosti, keď sa riešili čierne stavby na pravej strane tehelní, to znamená okolo tej Horskej Bystriny, ktoré sú tam všetky nepovolné a sú na pozemkoch mesta, aby sme nehľadali spôsob, ako ich vysporiadať, pretože nesplňajú bežný štandard obydlí, alebo teda nehnuteľnosti, ktoré by splňali kritériá na bývanie, tak je možnosť a bola avizovaná výstavba zo štrukturálnych fondov s 5% spolúčasťou s tým, že my sme všetky tieto čierne stavby zlikvidovali a boli vytipovaní potenciálni nájomníci z tejto pravej strany, ktorí by boli schopní plniť kritériá, ktoré sú stanovené pre tieto byty nízkeho štandardu. Preto sa hovorí nízkeho štandardu, pretože tie nie sú vybavené ako klasické nájomné byty. Je tam miestnosť obytná, denná, je tam miestnosť teda odpočinková. Má to základné funkcie, ktoré sú tam sociálne zariadenia a tak ďalej, preto sa tam spomína tá spoločná čovka. Nepredpokladá sa tam žiadne iné vykurovacie médiá, spoločný centrálny zdroj, predpokladá sa tam, že bude to vykurované na pevné palivo. To znamená, že bude tam postavený komín, bude tam komínový vývod v jednej miestnosti, v druhej miestnosti, bude tam privedená voda, bude tam teda vývod na odpadovú vodu a povrchovú vodu. To znamená, všetky kritériá, ktoré majú byť splnené pre takéto obydlia, preto sú nízkoštandardné, nie sú to žiadne dvojtrojizbové s balkónmi a podobne, lenže splňajú skutočne tieto obytné priestory. Preto toto je jediná možnosť a šanca, keby sa mesto mohlo uchádzať s tým, že toto bude vlastníctvo mesta so spolufinancovaním za cenu tých 5% spolufinancovania tejto štúdie, že by boli zlikvidované všetky tie čierne stavby, ktoré sú na pozemku mesta umiestnené a títo by tam boli ubytované. Takže toto je vlastne výsledok tohto, čo sa kedysi začalo riešiť, až si pamätáte, možno tí, ktorí ste aj predchádzajúce volebné obdobie, kde sa schvaľovala 1 koruna za meter štvorcový, len aby si to vyspovedali aspoň pod tými nehnuteľnosťami, ktoré splňajú a dajú sa skutočne zlegalizovať. A tieto jednoducho nesplňujú žiadne kritériá a nebudú sa dať zlegalizovať a preto sa dospelo k tomu nevyhnutnému počtu 16, pretože v živote nebudeme mať inú lepšiu príležitosť, ako čerpať 95% takýchto finančných prostriedkov zo štrukturálnych fondov, ale my by sme to mohli spolufinancovať tými 5%. Takže toto bol celý zmysel tej štúdie, prečo sa aj dala vypracovať, pretože sú avizované stále, že budú takéto výzvy pre takéto nízkoštandardné bývanie, pretože položkové sú to veľmi, veľmi nie finančne náročné bývania s takouto základnou výbavou. Všetko si už potom musia tí užívateľia tam dodať, takto im budú odovzdávané a tak im budú musieť odovzdávať, keby náhodou jednoducho už skončili tam v tom nájme. Toto je celé, čo my tam môžeme spraviť. To znamená, že trošku naviesť tam aj do tých majetkoprávnych vecí poriadok a aj s tými čiernymi stavbami. To je celé. Nech sa páči ešte k tomuto. Máte niekto niečo? Pokiaľ nie, som ukončil k tomuto bodu rozprávu. Poprosím vás, budeme hlasovať návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schváľuje rozpočtové opatrenie číslo 3 z roku 2017, tak ako je uvedené. Poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie proti. Bod číslo 14, správa hlavnej kontrolky mesta o výsledkoch kontroly, nech sa páči, predkladá hlavná kontrolka mesta, pani inžinierka Balková. V súlade so zákonom o obecnom zriadení predkladám teda správu z vykonanej kontroly najbližšej zasadnutie mestského zastupiteľstva. Toto je kontrola, ktorá bola kontrolou opatrení prijatých na nápravu zistených nedostatkov z predchádzajúcej kontroly dodržiavania zákona o účtovníctve v procese inventarizácie
majetku záväzkov, rozdiel majetku záväzkov. Celkom bolo vlastne z tejto kontroly boli prijaté 4 opatrenia, z ktorých jedno opatrenie malo terminovanú úlohu a 3 opatrenia mali charakter trvalých úloh. V správe konštatujem, že všetky opatrenia sa plnia, alebo teda to jedno opatrenie terminované je splnené. Táto kontrola bola vlastne účelovo v tomto období, pretože informácie mi poslúžili aj k záverečnému účtu. Takže to je všetko, čiže nebolo tam zistené porušenie zákona alebo neplnenie opatrení. To je všetko. Overenie tých jednotlivých plnenia opatrení máte vlastne v tej správe, čiže každý to mal k dispozícii priložených materiálov. Áno. Ďakujem pekne. K tomuto materiálu otváram rozpravu. Nech sa páči. Máte niekto nejaký dotaz, pripomienku? Pokiaľ nie, nechám teda hlasovať návrh na uznesenie, ktoré odporúča v takomto znení zastupiteľstvo prijať aj Mestská rada na svojom rokovaní, kde Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie správu hlavnej kontrolky o výsledku kontroly. Poprosím, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Sme v bode číslo 15 a to je bod upustenie od vymáhania pohľadávky od povinného Eastern European Investment, spoločnosť s ručením obmedzeným, známa to spoločnosť, sídliaca v Trenčianskych Tepliciach. Tento materiál predkladá pani inžinierka Staňová. Nech sa páči, pani vedúca. Ďakujem pekne. Tak ako máte uvedené v dôvodovej správe, v podstate je tam popísaná celá genéza od začiatku uloženia pokuty, kedy v roku 2007 sme rozhodnutím uložili pokutu za nezrealizovanie udržiavacích prác a termínových opatrení, ktoré sme nariadili rozhodnutím vlastníkovi Horného Kaštieľa. Tento v podstate nereagoval ani na výzvy mesta, aby zaplatil pokutu, čiže nič iné nám nezostávalo, museli sme požiadať súdnu exekútorku, pani tedy ešte magistru Bronislavu Pračkovú, aby nám vymohla túto pokutu od povinného. Keďže s Kaštieľom boli potom rôzne nebolo to vymožiteľné a napokon ešte na Kaštieľ bola aj vypísaná dražba. Čiže uchádzali sme sa v tejto dražbe, aby nám ten súdny exekútor, pán doktor Matejovie, vymohol túto pohľadávku pri dražbe, pri predaji tohto kaštieľa, ale v podstate pani doktorka nám zase oznámila, že naša pohľadávka nebola uspokojená, čiže viedli sme v účtovníctve od roku 2007 stále pohľadávku, až podarilo sa v podstate v lani, v roku 2016 sme dostali oznámenie od pani doktorky o stave exekučného konania, kedy v podstate už nám oznámila, že voči povinnému zase zistila z následovnej skutočnosti, že nie je vlastníkom motorového vozidla žiadnej nehnuteľnosti na Slovensku, že prebehla lustrácia v 19 bankách, ktorá bola neúspešná a nám oznámila, že dňa 29.1.2015 bola spoločnosť ešte aj vymazaná z obchodného registra. Na základe tohto v podstate okresný súd v Trenčíne vydal rozhodnutie o zastavení exekúcie, nakoľko povinný zanikol, takže predkladáme túto žiadosť o upustenie od vymáhania tejto pohľadávky. Zásad hospodárenia s majetkom mesta. Takže toľko. Ďakujem. Dobre. Ďakujem pekne, pani vedúca. Takže k tomuto materiálu. Vlastne to je ten španielský investor, ktorý z toho postavil hotel a dodnes nám nevyplatil ani sankciu, pretože by to padlo na hlavu. Bohužiaľ, my sme sa v tej exekúcii v prvej nemohli uchádzať, pretože prebiehala transformácia cez mestský podnik služieb. My sme boli v rovnakom období, keď sa predávala druhýkrát. Bohužiaľ,
toto je vlastne, ja keď som nastupoval v 2007, tak okamžite tam bolo konané správne konanie. Táto pokuta tam bola vyrúbená. Zrejme asi do 2014 čas čakalo, že dotyčný nebude mať žiadny majetok a nebude mu mať z čoho byť vyrovnaná táto pohľadávka. Takže takto to asi funguje. Ale treba povedať, že takto dopadli mnohé samosprávy od tohto ctihodného investora, ktorý tu ten hotel nepostavil a teraz my tu robíme tie drahé projekty za ťažké peniaze. Bohužiaľ, nič iné nám neostáva, ako toto odsúhlasiť, lebo to je najjednoduchší spôsob, ako sa zbaviť v účtovníctve tohto záväzku, ktorý je vlastne nevymožiteľný a už neexistuje. Je strašne zaujímavé, že kedysi toto mesto to schválilo firme Iberica za 120 tisíc, písmene A, písmene B to hneď predalo, teda kúpilo to od jaskyniastva, muzejníctva v Liptovskom Hrádku sa mi zdá, v sídle do štátu, nácení Kašťa za 870 tisíc, kúpilo to v písmene A za 120 na originálny výkon kompetencií a písmene B to hneď predalo za 120 tisíc a mesto to nič nebude stáť, lebo ctihodný investor to všetko zrekonštruje na špičkový hotel. Stalo sa to, že štát prišiel o 700 tisíc, pretože rozdiel znaleckého posudku bol asi takýto. Súkromná firma sa k tomu dostala za 120 tisíc. Mesto to pravda nič nestalo, lenže postup vôbec aj mesta, keď predával v jednom písmene ešte to, čo de jure nevlastnilo, len malo prijaté uznesenie a nemalo to na liste vlastníctva. A hneď písmene B na tom isté zastupiteľstvo to predalo. A ešte teda po cenu, lebo vlastne súkromná firma sa stala o 100 tisíc bohatšia, teda 800 tisíc bohatšia, lebo taký bol znalecký posudok štátu, teda na ten Kaštiel. Ale toto si môžeme len všetko povedať a skôr sa zamýšľať, čo s tým ideme robiť a toto bude asi možno posledná spomienka na toto nešťastné riešenie. Takže z môjho pohľadu asi toľko. Máte niekto niečo k tomu? Dotaz, pripomienku? Možno niekto by si spomenul na to, ako sa to tu zhlasovalo. Dobre, pokiaľ nie, ukončím tomuto bodu rozprávu. Poprosím vás o hlasovanie pre uznesenie, ktoré odporúčala aj Mestská rada zastupiteľstvu schváliť v takom znení, kde Mestské zastupiteľstvo schváluje upustiť od vymáhania pohľadávky od povinného, tak ako vieme. Tak sa poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Bod číslo 16, pani konateľka oblastnej organizácie cestovného ruchu vydržala tu s nami, riaditeľka, pardon. Zorka, máte slovo, ten materiál je rozdaný všetkým. Poprosím vás, je to materiál, ktorý bol k dispozícii všetkým nám ako členom. Ja budem veľmi rád, keď to odprezentuje, lebo v tej položke aj záčnom už ste videli, na čo čerpáme prostredia a na čo sme vynaložili ako členovia v združeniach a tam jedno je aj poplatok za členské oblastné organizácie cestovného ruchu región Grón. Takže máte slovo. Kolegyne, kolegovia, koľko dáme pani riaditeľke? Týždeň, nakoľko sa to Budem sa snažiť rýchlo, nakoľko už dosť pokročila doba. Super. Ďakujem teda za čas a priestor. Na odporúčanie nášho predsedu som teda požiadala aj o možnosť vystúpenia u nás, alebo u vás, u nás. Teda zastupujem organizáciu cestovného ruchu Region Grón, ktorá bola založená koncom roku 2012 podľa zákona o podpore cestovného ruchu. Sídlo máme v Žarnovici a kontaktné miesto na teda informačnom centre mesta Nová Baňa. V súčasnosti máme 16 členských obcí, zakladajúcimi bol prvých 6 z nich a ďalej je tam aktuálne 18 ostatných subjektov. Väčšinou sú to podnikateľské subjekty, ale sú to aj napríklad stredné odborné školy alebo klub Slovenský turistov, združenie za záchranu, vlastne subjekty, ktoré sa tiež nejakým spôsobom podielajú na cestovnom ruchu.
Našu činnosť podporujú rôznou formou aj partneri, ktorým aj touto cestou ďakujem. Naša organizácia funguje na základe členských príspevkov, ktoré sa delia medzi samosprávy a ostatné subjekty. Vlastne tieto členské príspevky schvaľuje valné zhromaždenie na konci každého roka. Tento rok vidíme, že mesta Nová Baňa Žarnovica prispievajú čiastkou približne 6000 eur, ktorá sa počítala na základe teda výšky vybratej dane za ubytovanie a počtu obyvateľov. Väčšie časti sa podieľajú na členskom obce a tie vlastne deklarujú podporu cestovného ruchu vlastne aj tým, že svoju vybratú daň posúvajú do organizácie, ktorá sa naspäť snaží ten cestovný ruch podporovať. Počty prenocovaní. Tu na vidíte vývoj za posledné 3 roky, ale podľa štatistických údajov, ktoré sme dostali od obcí. V cestovnom ruchu je to bežné, že tieto štatistiky nie sú úplné, nakoľko aj ubytovacie zariadenia nevykazujú skutočné čísla. Napríklad to je prípad Repišťa. Vidíme ten pokles, tam majú vlastne údaje za prvý pol rok minulého roka a vlastne tretí, štvrtý, tretí, štvrtý rok 2016 tam není započítaný. To je vlastne takýto príklad. Má to vplyv počet prenocovaní alebo výška vybratej dane aj na našu možnú dotáciu, teda ktorú môžeme žiadať. Prvýkrát sme žiadali o dotáciu v roku 2015, ktorá nám bola pridelená o výške 9621 eur, v minulom roku to bolo 8055 eur a tento rok žiadame o dotáciu o výške 10 497 eur. Tá sa počíta na základe vybratej dane za ubytovanie, čiže pre nás dosť podstatný údaj. V minulom roku sme absolvovali aj kontrolu čerpania dotácie roku 2015, ktorá prebehla bez nejakej povinnosti vracania finančných prostriedkov. Naše aktivity sa zameriavajú z väčšej časti na propagáciu možností cestovného ruchu v našom regióne. Minulý rok sme aktualizovali, ale teda vlastne kompletne sme prestávali aj prvú novú webovú stránku region.sk, ktorú ak ste nenavštívili, tak dúfam, že navštívite. Zahŕňa aj kompletnú virtuálnu prehliadku našich členov, či členských obcí, aj ostatných subjektov. Tento projekt vlastne bol financovaný z tej dotácie. Sú tu na aktuálne podujatia od našich členov, zo Žarnovic teda dostávame pravidelne podklady. Sú tam tiež aktuálne informácie, možnosti na ubytovanie, tam sú zahrnutí tu na naši členovia a partneri. Ďalej sme sa zúčastnili v roku 2016 prvýkrát na veľtrhu cestovného ruchu v Bratislave. Realizovali sme billboardovú kampáň. Medzi aktivitami minulom roku boli aj napríklad fotosúťaž pre študentov strednej obornej školy, ktorá bola ukončená vernisážou, teda vlastne aj výstavou počas leta v cukrárni Alžbetka v Žarnovici. Mali sme trojdňový prestrip českého novinára, z ktorého boli výstupy v dvoch magazínoch, teda Moja Zenia a Kam po Česku. Boli sme teda súčasťou prvého ročníka cyklopotuliek na RTVS, kde sme v rámci Žarnovice zahrnuli Revírske Podzámčie, teda Hrad a tiež našu plochu Drahu. Tieto dve veci vnímame z rozhovorov s návštevníkmi veľtrhov, že tieto v rámci Žarnovice registrujú, že to by som tak ako také naše najvyzdvihla v rámci Žarnovice. Taktiež sa snažíme propagovať iné podujatia v médiách, ako sa nám teda naskytá príležitosť. Napríklad Ostrobrunská Ostrakosa bola vo vysielaní nemeckej televízie WDR v relácii Bustur. Minulý rok sa zastavili v rámci krajín Slovensko, Maďarsko, Bulharsko, Rumunsko na Slovensku vo Vysokých Tatrách a práve v Ostrobrunni. Tam sme zabezpečili nemeckého hovoriaceho súťažného kosca. Takže bola z toho celkom výjimná reportáž, keď sa daj nájde na šobere. Napríklad za 25 kap z Malého, kde sme mali vo veterán.sk, televíke na našom chodník Vojšin. Aktivity, ktoré sa snažia nejako doplňať ponuku cestovného ruchu v regióne, by som spomenula v minulom roku úspešné vyznačenie
oficiálnej turistickej trasy medzi mestami Žarnovica Nová Baňa. To bolo vlastne realizované na podnet KST Tatra Žarnovica, kedy sme teda vyžiadali súhlasy vlastníkov a dali sme návrh na teda centrálne KST na označenie a teda zaregistrovanie tejto trasy, čo sa nám podarilo. V spolupráci sme s tom, teda podelili sme sa na tvorbu nášho koníka z Bojnické studničky v meste Nová Baňa a obec Píla a subjekt Agroalm osádzali infotabuľu na mieste stretu cyklotras Klekovských a Novobanských, tam sme tiež pomohli. V roku 2017 by sme radi realizovali tieto aktivity, keďže už je koniec apríla, tak nejaké máme za sebou. Je to účasť na prvom zahraničnom veľtrhu, to bolo Brno 2017, boli sme tiež v Bratislave na ITF-ku a v máji sa aktuálne v spolupráci s Banskobystrickým autonómnym krajom zúčastníme výstavy v Trenčíne. Taktiež sme rozposielali poštou adresne materiál s ponukou zariadení vhodných pre nejaké školské výlety alebo tábory. Keďže môj kolega predchádzajúci ukončil teda pracovnú, teda skončil mu pracovný pomer, ďalej sme nepredlžovali v decembri, bola som tam na prelome rokov sama. Žiadali sme na úrade práce sociálnych vecí a rodiny o príspevok, teda na vytvorenie nového pracovného miesta, čo nám bolo tiež schválené. Ďakujem aj za teda dobrý prístup na pracovisku Žarnoviky. A aktuálne finišujeme s zlovou kartou na ďalšom sladebný náhľad. Ešte by som spomenula Barborskú cestu a Pohronskú hradnú cestu. To sú dva projekty, ktoré aktuálne komunikujeme s ich tvorcami. Barborská cesta, neviem, či ste to už zachytili, tento rok už sa bude otvárať tretia sezóna. Je to taká putnická trasa po prevažne Banských, Banických pamiatkách. A vlastne navrhuje sa odbočka na Novú Baňu, ako bývalo Slobodné kráľovstvo, ktorá by mohla, teda, keďže už v súčasnosti je takmer úplne preznačená trasa z našej členskej obce z Repišťa, cez Ihne, Zenicu, Žarnovicu do Novej Bane, tak uvidíme, že či nájdeme nejakú podporu, lebo je to dosť aj o dobrovoľníkoch, takže budeme to s rôznymi subjektami komunikovať, uvidíme, čo z toho bude. Aktuálne sa končí fotosúťaž na Facebooku, taká menšia aktivita. A toto je vlastne zľavová karta regiónu Grón 2017, ktorú od mája budeme teda distribuovať našim členským ubytovacím zariadeniam, aby mali ako konkurenčnú výhodu oproti ostatným zariadeniam. Bude to vlastne zdarma bonus pre ich ubytovaných hostí na nejaké zľavy subjektov, ktoré sa zapojili s poskytnutím zľavy, ktoré sú tam aj partnermi, ktorí nie sú priamo našimi členmi, ale teda sú partnermi. No a táto karta by mala byť takým prvým pokusom spolupráce medzi tými súkromnými subjektami, aby sa navzájom možno posunuli návštevníkov, aby ten návštevník dostal podnet na pohyb ešte v rámci nášho menšieho regiónu. To je v krátkosti všetko za minulý rok. Takže, pokiaľ máte nejaké otázky na mňa, tak... Ďakujem. Ďakujem pekne, nech sa páči. A sa chcete opýtať pani riaditeľky, opýtajte sa. Možno, že len na doplnenie, že tí partneri, ktorí tam sa zapojili do toho, preto je tá forma vymyslená partneri, pretože podľa stanov môžu byť len samosprávy a tie subjekty, ktoré pôsobia v katastrálnom území tej danej samosprávy, ktorá je riadnym členom. A preto sa vymyslel tento spôsob, mnohé tie samosprávy nechcú pristúpiť na spôsob, ako my máme stanovené členské poplatky, pretože napríklad je to gro ich príjmov, Sklené Teplice, Repište, Vyhne, Hodruše. Hodruše majú tak obrovský finančný príspevok, alebo teda príjem do rozpočtu z tejto dane z ubytovania, že pre nich je to jedna z nosných daní a pri tom mechanizme, ako je nastavené, my museli odozdávať skutočne veľmi veľa. Takže to je len k tomu
dá dovysvetlenie, pretože tí partneri, napríklad z Vyhnieň, ako Termál, ktorí sa zapojili do tohto projektu. Dobre, ďakujem pekne, pani riaditeľky, pokiaľ nemáte nič, ďakujeme pekne za návštevu, tešíme sa na ďalšiu, keď bude prezentácia ešte veľa väčšia. Dobre, sme bude rôzne, kolegyne, kolegovia, pokračujeme ďalej, bude rôzne, máme niečo do rôzneho, kto má, ja pán poslanec, oslanec. Ja by som poprosil, ale ozaj len jedno veto, pokiaľ sa bavili o tom chodníku. To znamená, v momentálnej dobe ešte nie je nikto vysúťažený, žiadna firma, nikto. Takže je to okružný dohľad, nie, to je dobré, no nevadí. Nie. Tak celkom, že nie. V podstate už ponuky boli vyhodnotené, lenže prvý uchádzač poskytol alebo predložil neúmerne nízku cenu, to znamená, že požiadanie o vysvetlenie pravdepodobne bude vylúčené, lebo to vysvetlenie neakceptujeme. Druhý a tretí boli požiadaní o vysvetlenie svojej ponuky z toho dôvodu, že druhé kritérium, to je lehota dodania, dali neúmerne nízku, čiže plánujú to urobiť za 31 dní a jeden za 45 dní, čo pravdepodobne nie je reálne. Čo ani technologické procesy by neboli splnené, napríklad na vyzrievanie oporného múru a podobne. Takže čaká sa na vysvetlenie, ktoré pravdepodobne tiež nepríjmeme, keďže neexistuje taký argument, ktorý by to vysvetlili. No a nasleduje štvrtý uchádzač, ktorý by bol pravdepodobne reálny, keďže nie je ukončené verejné obstarávanie, nemôžeme to zverejňovať. Ak ani s tým sa nedohodneme, tak potom... Je to firma, ktorá má skúsenosti, je to väčšia firma, dokonca čo má pôsoby v Čechách, na Slovensku, zameraná na cestné stavby a je to väčšia firma. Takže zatiaľ sme v takejto fáze. A ešte jednu vec by som sa chcel opýtať, pán riaditeľ technických služieb, pokiaľ budete štiepkovať všetci ten biologický odpad, čo tam je, kde to pôjde? Posledne to hľadím v Žarnovici, napríklad u nás teplárne? Celý projekt je postavený na tom, že to, čo vyprodukujeme, musíme spáliť. To je použiť. Spáliť? No, ako mali by sme mať na to celý... Myslím spáliť, ako vyprodukovať teplo vlastné. To je, bolo do toho zahrnutý štadión, nemyslel som, že na kopu to dáme a spálime, ale myslel som to, že celý projekt je postavený na tom, že by sa mal mestský podnik služieb tým vykurovať, štadión, zatiaľ tieto dve, neviem, no, mesto je na plyne, takže. Ďakujem pekne. My sa páči, pokračujeme. Pán poslanec Lichovec. Ja teda už v rýchlosti. Jedná sa mi o bývalé silo na areáli Pozany. Všímam si už dlhšie, stále tam pribúdajú rôzne antény a vysielače. A neviem, už som sa aj skôr otec rozprával s nejakými odborníkmi na elektrosmog. A neviem, do akej miery majú povolenia na takéto umiestňovanie, aký to má dopad na životné prostredie ľudí a tak ďalej, že či sú to nejaké stavebné povolenia, nie sú, neviem. Či sa dá okolo toho trošku popreverovať situácia. To sa dá, takže pani vedúca, áno. Zistíte, podáte informáciu, stačí telefonicky, písomne alebo na ďalšom zastupiteľstve, pán poslanec. Ja sa rád zastavím, keď budem mať cestu. Dobre, nech sa páči, pani vedúca, máte to poznačené. Ďakujem. Ale my ostatní možno budeme radi aj na budúcom, keď sa povie jedna veda k tomu. Dobre. Pokračujeme sme v rôznom. Ja môžem? Nech sa páči, pani prednostka. Mesto plánuje vypísať opätovne po ročnej prestávke súťaž o najkrajšiu okrasnú záhradku a chcela som sa opýtať, či by sa prihlásil niekto z poslancov, pod ktorou záštitou by sa táto súťaž organizovala, alebo by ste vedeli navrhnúť nejaké zloženie komisie, kde by ste sa zložili, alebo zišli dvaja, traja, štyria. 6. Je to celkom veľa súťaž, mesto tam poskytne aj cenu.
Robíme ju s cieľom prispieť ku skrášleniu životného prostredia v meste. Celkom by to mohlo možno občanov aj tak zmobilizovať, aby to svoje okolie skrášľovali. Chceme to vypísať čo najskôr, aby mali priestor a čas na... Taký dotaz len malý, nebude skôr priestor na to potom, keď zistíme, koľko je tam uchádzať? Ja si nepamätám, koľko bolo v Lani záujemcov. No, musíme ju najprv vypísať, aby sa mohli vôbec prihlásiť. Vyhlásiť sa môže, len či už musíme mať komisiu na to, keď nevieme, koľko sa... No, tak boli by sme už na plagát, mala by takú vážnosť, keby to bolo pod začiatkom. Sme nevyhlasovali a predtým bolo nejakých 9. Mm-hmm. 9 bolo asi prihlásených. Zahradky aj bytovky. Budeme sa snažiť vás veľmi nevyťažiť, zamestnanci mestského rady urobia gro práce, ale predsa len tam treba taký nadhľad. Dobre. Tak keby sa niekto našiel, nech sa na vás obráti. Čím skôr, prosím. Áno. Dobre, sme bude rôzne. Nech sa páči, to budú rôzne. Pán poslanec. Ja len taktiež by som sa vrátil trošku v rámci tej výročných správ a hospodárení škôl a školských zariadení. A potom následne tu bolo nejako povedané, že bolo treba niečo z vlastných zdrojov financovať možno nejaké opravy. Myslím si, že ako pani riaditeľka povedala veľmi správne, že teda už nový návrh koncepcie školského financovania v rámci učiaceho Slovenska ráta s nejakým príspevkom normatívu aj na odborných zamestnancov pre školy, avšak v súčasnosti toto nie je, preto ja napríklad chcem poďakovať mestu ako zriaditeľovi, že dostatočnou mierou prispieva na chod škôl, školský zariadení v meste. A napriek tomu by som ja bol radšej, že keby tie ušetrené peniažky, čo teda mali, tie školy ušetrené, neboli investované možno do tých plastových okien, ale radšej možno do takého zdroja, ako je odborný zamestnanec, ktorý je oveľa dôležitejší pre súčasné stavy detí, keďže narastá počet detí, ktoré si vyžadujú špeciálnu výchovnú vzdelávacie potreby. Takže možno by som tak... Že ak by náhodou sa rozhodovalo o tom, že či treba podporiť nejaký projekt pomoci opravy školy a aby sa zbytočne netlačilo, že nech to financujú zo vlastných zdrojov, ale radšej umožníme to my prispieť, keďže ako sme mohli zase z odborného stanoviska hlavnej kontrolovky zistiť k záverečnému účtu, tak zhruba tých 85 000 eur dokážeme investovať v rámci dotácií pre rôzne činnosti subjektov pôsobiacich v meste, ktoré väčšinou teda sa snažia pracovať aj s deťmi a s mládežou a rozvoj kultúry, športu. Takže aby sme nezabudali na tú najzákladnejšiu, a to je teda tá škola, školské zariadenia, CVČ, Zúška, materská škola, čiže nejakým spôsobom im pomôcť, motivovať aj, aby tam boli kvalitní zamestnanci. Takže ďakujem. Ďakujem pekne. Ja skutočne môžem s týmto názorom len súhlasiť. Myslím si, že v prvom rade je otázka vzdelania a potom tieto rôzne aktivity mali byť takou doplňujúcou nadstavbou života mesta a vôbec obyvateľov tohto mesta. A to boli spomínané tie projekty, ktoré sa podporujú či už teda v oblasti športu, voľnočasových aktivít, pretože nie sú to malé peniaze. A posledne napríklad, čo bola zrealizovaná rekonštrukcia kolkárne a teda toho priestoru, je to také veľmi zaujímavé, že napríklad na tých sociálnych sieťach spomínali, tak sa tam ako ďakuje všetkým možným, len sa nezaregistroval, že sa poďakovalo zastupiteľstvu, ktoré bolo ochotné vyčleniť 80 000 eur z rozpočtu na túto rekonštrukciu, ktorá bola teda aj stavebne veľmi, veľmi náročná, technicky už ani nehovorím, a toto ešte máme celé do konca. Takže niekedy mne chýba fakt taký rozmer širšieho pohľadu na vec a nechcem sa vyjadrovať komentárom na sociálnych sieťach, lebo dneska to už tu sme spomínali a Len jednoducho chýba mi to, že niekto by poďakoval vám, pretože vašim rozhodnutím sa toto jednoducho udialo a ďakujem sa všetkým možným dookoľa, ktorí sa teda na tom tiež podielali, ale neboli to tí hlavy. Takže vždy by malo byť prvé prioritné hľadisko
ocenené alebo prioritný postoj toho, kto zásadne ovplyvní budúcnosť. A myslím si, že na tieto aktivity, o ktorých si tu spomínal, je prvorade vzdelávanie a všetko by malo byť doplňujúcou nejakou nastavbou toho života v budúcnosti a rozvoja tohto mesta. Čo sa týka Dorôzneho, ja ešte mám stanovisko, teda Ministerstvo životného prostredia, sekcia ochrany prírody nás pozvala ako mesto na prerokovanie zaradenia lokality Stredný tok Hrona do národného zoznamu území európskeho významu. Ja súhlasím so všetkými týmito ochranárskymi aktivitami, len mne stále tak ako chýba, ako keby sme, neviem, v prvom rade tiež začali uvažovať o chránených územiach pre obyvateľov tohto Stredného Hrona. Ja osobne nezastávam názor tento, pretože to isté ministerstvo životného prostredia kedysi pobojilo so všetkými dopadmi na životné prostredie, výstavbu diaľnice, výstavbu železnice a všetkého možného. A dnes by toto malo byť asi ďalším stupňom obmedzenia života týchto obyvateľov, ktorý by obmedzil či už slobodne naklad svojimi nehnuteľnosťami, pretože buď máte niečo postavené v zátopovom území, buď máte niečo postavené v, ja neviem, v ochrannom pásme diaľnice a potrebujete 1000 vyjadrení a to obmedzuje týchto vlastníkov a ľudí, ktorí tu žijú, pretože už tieto zásahy do aglomerácie napríklad na dobro rozdelili, ja neviem, mestské časti, časť Lukavica od Žarnovice, tam jednoducho ten priestor nikdy v živote nebude zmysluplne využitý. A toto máme jeden z ďalších návrhov, ako orgán, ktorý sa vyjadroval k takýmto umiestneniam týchto stavieb, ktoré výrazne zasiahli do ďalšieho rozvoja budúcnosti tohto mesta. S tým, že ja neviem, čo všetko by mal priniesť aj tento schválenie zámeru aj zaradenia tohto územia do európskeho významu. Ale neviem, kto zaradí týchto obyvateľov do území európskeho významu a ja už by som sa rád možno na túto tému s niekým aj porozprával, pretože pokiaľ sme požiadali napríklad len a vyšli sme v ústrety časti obyvateľov, ktorí majú pocit, že sú ohrození v tej časti, kde je priemyselná zóna, tak zadali sme tú zákazku, suplujeme tu štátne inštitúcie a štátne správne orgány, ktoré by mali mať takéto veci na zreteli. My sme zadali tú štúdiu a nevieme sa k nej dopracovať, pretože neviem, kto tam už rozhodne, kto by mal donútiť aj zhotoviteľa podľa zmluvy, pretože ja si myslím, vždy je tam meritorný orgán štátnej správy, ktorý patrí do jedných z najdôležitejších orgánov štátnej správy, ktorí by mali ochraňovať život a zdravie obyvateľov tu žijúcich a nevieme sa k tomu dopracovať. Takže toto mesto a títo obyvateľia suplujú mnohé štátne inštitúcie, včetne takýchto, pri posudzovaní a dopadov vplyvu na životné prostredie. A teraz sa chce, aby zase z tejto inštitúcii sme sa vyjadrili, že všetko možné tu chránte, len nie týchto ľudí, no neviem. Ja už mám dosť veľkú averziu voči takýmto postupom, kde ja by z môjho pohľadu došlo ďalšieho obmedzenia nakladaniu s majetkom, spôsobu správania sa tých ľudí, ktorí tu majú trvalé bydlisko, stále by ich to niekde niekam a obmedzovalo. To je môj osobný názor. Možno, že dosť obmedzený, ale takúto prax a skúsenosť som získal spôsobenia na tejto pozície primátora mesta za tie roky, ktorý tu sedím a ja osobne nebudem podporovať. Bez toho, že my máme teraz navyše otvorený územný plán, pôjdeme s vlastným zámerom, čo by sme tu chceli ďalej pre život týchto obyvateľov schváliť a niekto nám medzi tým vôjde tu s takýmto zámerom, takže ja si myslím, že až my budeme vysporiadať s našim územným plánom mesta, ktorý chceme novelizovať a aby slúžil týmto obyvateľom, aby sa im tu dobre žilo do budúcna. Ja jednoducho by som sa v takejto etape nevyjadril vôbec skladne k takémuto zámeru, ani by som ho nepodporil na tom spoločnom stretnutí. To je môj osobný zámer, teda môj osobný názor, vyjadrite sa vy k tomu. Ten materiál je k dispozícii, alebo neskôr, že sa môžete vyjadriť, dokonca môžete sa aj zúčastniť tam, keby ste mali záujem 4. mája. Dobre.
Čo sa týka projektov, ktorých momentálne sme, bola tu reč, informácia na 5. sa mi vidí, že nám potvrdili zo Slovenského zväzu ľadového hokeja s prezentáciou toho nášho projektu, ktorý máme na tom štadióne, alebo 3. Dneska sme tam potvrdzali záujem. Takže tam by sme sa chceli uchádzať o ten projekt. Myslím, je to taká dobrá správa, že v prvom kole sme uspeli. Tak dúfam, že uspejeme aj vo finále. Takže možno, že tá mozaika sa nám tam podarí, postupne bude dariť nejak tak skladať, ktorú tam máme v toho projekte pripravené na celú revitalizáciu toho územia, až na to, že jednoducho máme tam niektoré veci z minulosti, ktoré nie sú doriešené, ale uvidíme. Snáď sa s tým podáme ďalej. Z mojej strany všetko do rôzneho. Nikto. Možno ešte pre informáciu, sme asi vlani skvalovali tú monitorovaciu stanicu. Tuto na CVČ, niečo, či sa pohlo niekde, alebo... Zatiaľ je len zmluva. Oni sú v projekte takisto zo štruktúrnych fondov, takže možno až majú tam všetko vydokladované. Riadiaci orgán zase kontroluje spätne všetko, ako my sme už všetko vlastne poskytli tým inštitúciám, ktoré schvaľujú aj tie naše projekty, ktoré máme, tak to niekedy trvá trošku dlhšie. Takže zazmluvené to je, predpoklad sa preto vytvoril informáciu, o tom nemám žiadne, aspoň to dáme. Dobre, bude rôzne, nech sa páči. Pokiaľ nie, uzavriem teda tento bod. Prešli by sme k bodu 17 interpelácie poslancov, nech sa páči. Máte priestor na interpelácie. Ďakujem. Pokiaľ nie sú žiadne, by som uzavrel tento bod. Prešli by sme k bodu interpelácie občanov, občiansku verejnosť. Odišli, zaspali, ale nevydržali. Dobre, takže s vašim dovolením teda by som uzavrel aj bod číslo 18 a prešiel by som bod číslo 19. Ďakujem vám za účasť, aktívnu účasť, pretože keby nebola aktívna, tak by sme toto vôbec neprerokovali a nedospeli k tomuto bodu číslo 19. Teším sa na ďalšie stretnutie s vami v júni. Tento program vám na obrazovku priniesla firma Netronix, váš partner v oblasti informačných technológií, Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla a mesto Žarnovica.